práve vchádzam na novootvorený obchvat mesta Brezna s úplne novým Citroenom C3 Aircross. A to doslova do písmena, pretože tento konkrétny kúsok má najazdených 337 km a ja okrem prvých kilometrov zbieram aj prvé dojmy. Zvonku mi Aircross pripomína nielen svojou stavbou, ale najmä farebnosťou rubíkovú kocku. A dobré je to, že každý, kto si chce toto auto kúpiť, tak môže namiešať tú svoju kombináciu, ktorá mu vyhovuje. Ja vám tak akurát môžem poradiť niečo ohľadom výberu motorizácie alebo prevodovky. Mám to šťastie, že šoférujem práve takú kombináciu, ktorú by som aj odporúčil. Benzínová 1.2 PureTech 110 koňová s automatickou 6-stupňovou prevodovkou. Je to samozrejme aj cenový stret, nie je to tá cena od, ale ak už investujete do auta, ktoré má byť takým mestským alebo prímestským SUV, tak sa to oplatí, pretože jazda s automatom je tu ozaj lahodná. A tak sa javí podvozok. To bolo moje prvé prekvapenie, pretože tieto modné autá, ktoré sú farebné, vycipkané, tak mi prídu niekedy také krehké do tých horších podmienok. A keď som vnímal ten podvozok, tak mi prišiel ozaj komfortný. A v dnešnom teste ešte preverím, či toto auto je dobré aj na dochádzanie do mesta a či je dobré na ten zlý, zhoršený povrch. Obľúbenosť SUV aut stúpla aj vďaka vyššiemu posedu a takému lepšiemu rozhľadu, napríklad aj v kolóne aut v meste. A preto sa začali robiť aj v takýchto menších rozmeroch. Lenže táto výhoda sa pomaličky stráca, pretože všetky autá sú vyššie. Takže ste na tom v podstate rovnako. Jediná výhoda, ktorá tu je, je možno parkovanie na obrubníky. A skôr než tam vyleziem, vám ukážem jednu vec, ktorá sa mi zdá na C3-ke veľmi praktická. A to je prisvedcovanie do zákrut. Je nielen také, aby tam bolo, ale je v skutočnosti funkčné. Tá lampa, keď zasvieti raz do kúta, do ktorého idete odbočiť alebo parkovať, tak to stojí za to. A na tento obrubník môžem vyliesť vďaka dvom veciam. Vďaka vyššej svetlosti podvozka a vďaka tomu, že ten nárazník, hoci má to také lízatko vpredu, tú takú plienku striebornú, tak ale aj vďaka tomu som stále nad obrubníkom. A druhá vec, ktorá je tu dobrá, je obutie. Sú tu 16-palcové kolesá a pneumatiky s rozmerom 205x60 R16. A s nimi už môžem v podstate celkom smelo výjsť aj na takýto obrubník. Nemusím sa toho nejak obávať. Toto by možno bola taká zásadná výhoda pri brutálnom parkovaní oproti C3-ke. A teraz sa dostávam k najväčšiemu a zároveň najpríjemnejšiemu prekvapeniu z C3 Aircross, a to je odhlučnenie podvozka a jeho nastavenie aj na horšie cesty. Veľa aut sa dnes volá SUV alebo crossover a ich podvozok je vymlátený. Možno tomu pomohlo aj to, že mám obuté 16-palcové kolesá, na ktorých ešte predsa existuje nejaká pneumatika, ale neopovážte sa objednať nejaké 17-ky, pretože podľa mňa toto je presne tá hrana, ktorú viete akceptovať. Cesta k družstvu u nás je rozbitá a zlá. Viem, ako tu búchajú ostatné autá. A pravdu povediac, od Citroena som toto nečakal. Možno si ešte pamätáte to prvé video z Aircrossu, keď vyšlo, tak som tak poznamenal a dúfam, že nebude triasť zadkom. A netrasie. V podstate nie je tam ten taký dobeh toho tlmiča, ale mám pocit, že s týmto autom nemusíte brázdiť iba ulice mesta, ale môžete výjsť aj na horšie cesty a napokon v mestách sú tie cesty väčšinou najhoršie. Čiže veľká spokojnosť najmä s tým, ako ten podvozok dokáže zhltnúť nerovnosti. Je to nové auto, už má 380 km medzičasom, ale verím, že to tak bude, cítim z neho takú tuhosť. A na záver si chcem ešte pozrieť, či ten predný spoiler dokáže zniesť aj toto. No, on je mokro, tak neviem, či vyjdem hore. Ale vidíte, vôbec som nešuchol spodkom. OK, ale ostal som vám dlžný ukázať ešte dve veci, na ktoré som zabudol. Prvá dôležitá vec. Keď otvoríte zadné veko, tak sem by sa vmestil aj Šulko. A ďalšia dôležitá vec,
ktorá má aj takú stránku, aj takú. Zle sa dostávate k nastaveniu sklonu operadla, tu je veľmi málo miesta, ale zase to operadlo viete sklopiť do takej jednej roviny, trebárs so zadným sklopením, a tým nájdete dostatočný priestor na prevoz dlhších predmetov. Mám za sebou prvé kilometre z C3 Aircross, ja som zatiaľ to auto nasával, vytváral som si nejaké také prvé hodnotenia, prvé dojmy. A viete, čo sa mi na ňom najviac páči? Áno, je poplatné móde. Je také, aké sú dnes autá. Farebné, kde tu lesklé, akoby na, tak na prvý pohľad efektné. Ale je to móda, ktorá sa dá nosiť každý deň, a to sa mi na tomto aute páči, že je také ľudské.